Ale už po voľbách bude neskoro. Po voľbách bude neskoro. Buď teraz, alebo nikdy. Je Londýn, toto vám ukážem. Tu bývam, tu hneď odproti, na druhej strane, tam mám rodinný domček, tam si žijem s mojou ženou, s tvojimi deťmi. A tí, ktorí ma nepoznáte, som chlapec Luníka 9 z osady, obyčajný človek, obyčajný mladý šrac, ktorý prišiel za budúcnosťou, za lepším životom, za lepšími podmienkami. A hlavne pre moje deti, že by sa mali dobre, že by nemali ten rasizmus, ktorý je na Slovensku. Tuto my nepociťujeme, moje deti nie sú nijako rasovo napadnuté, nikto im nenadáva do parazitu. My nie sme paraziti, nie sme my paraziti, aj my sme občania, aj my sme ľudia, aj my chceme žiť, aj my máme svoje práva. Bachtalete Saur Roma, 29.2. Saur Roma, všetci tvoriť. A takisto vyzývam všetkých zo zahraničia. Vy, ktorí žijete, ktorí hovoria, že 60 000 hlasov zo zahraničia. Kupujte letenky a idete domov voliť všetci. Všetci poďme domov, lebo aj my sme občania slovenských. Aj napriek tomu, že žijeme tu. Kde chceme spravodlivosť? Pre týchto ľudí, ktorí doma žijú. A poďme im pomôcť. Je práve tento čas ísť a kupovať letenky a ísť domov a ísť podporiť našich bratov a sestier. A preto vyzývam všetkých, tí, ktorí žijete v zahraničí, či sú to bieli, či sú to Rómovia, je veľký čas povstať a zmazať všetko tú politiku, tú špinu, ktorá je. Vyzývam všetkých Rómov, všetkých ľudí z majority, všetkých mladých, starých, ktorí žijete v zahraničí. Kupujte letenky a poďme domov voliť. Jak hovoria títo ľudia zo zahraničia, že nemajú hodnotu. My máme hodnotu. Aj my chceme voliť a chceme spravodlivosť pre našich bratov a sestier, ktorí zostali doma, ktorí nemajú tú šancu tu prísť a žiť s nami. A byť s nami tu na. Poďme im pomôcť. Je to jedno, či to je ľudia z majority alebo Rómovia. Lebo aj ľudia z majority takisto trpia, jak aj my Rómovia. A umierajú doma na Slovensku. Umierajú na Slovensku, nikto im nechce pomôcť, nemajú lieky, nikto sa o to nestará. Len okradajú to tú chudobu a potom, keď niečo sa robí, tak potom sú na vine len cigáni. Všetká špina ide len na noc. Na Rómov všetká špina ide. A mám toho dosť. My nie sme politici, my sme nikdy neukradli ani cenmi Rómovia. Nikdy sme neukradli. My nie sme v politike. Vy ste v politike, vy ste tí zlodeji. Vy kradnete, vy robíte tie podvody. My nie. Nás nešpínte. Všetkých Rómov vyzývam, všetkých z majority ľudí zo celej Európy, čo ste, zo zahraničia prísť domov 29. ísť voliť. Aj my máme hlas. Aj my chceme pre našich bratov a sestier, že by sa mali tak dobre, jak aj my. Že by nemuseli utekať do zahraničia. Lebo všetko záleží od politiky. Od politiky záleží, akí ľudia tam budú. A keď tam dostaneme dobrých ľudí a správnych ľudí, verím, že to sa zmení po 10 rokoch. Nehovorím, že za rok, za 2, ale verím tomu, že príde nová generácia, mladí ľudia prídu. A budú, keď tu sa dá v Anglicku 114 národností žiť v miery a v láske, tak doma 5 národností neviete žiť v láske a v miery? 5? Keď tuto vedia, vy to neviete? Druhý. Všetci ľudia zo zahraničia, už teraz kupujte letenky a ideme všetci domov. A ideme podporiť našich bratov a sestry. A je to jedno, či je to Roma, či je to človek z majority. Takisto trpia, jak aj my trpíme. Milanský Norbert, ale Bachtalero mal te delodar, Saur Romenge, Bach sa stipen, ando del, te given, te uštenu pre Romale. I love you gypsy people, respect.